Povedz iba niečo, lebo chcem vedieť tu... Raz, 2-3-4, skúška Aj, zvuku 5-7-8. Viem, na ja to budem mazať, do veľmi veľa. A viem, ale ja to budem musieť mazať, takže už čuš. <laughs> Potom povedz, kedy už nemám, lebo kedy začneš natáčať. Teraz začíname, dobre? Mm -hmm. Čaute, pozdravujeme všetkých. Nadpisom tohto videa zrejme boli iPhony a iOS, ale samozrejme budeme sa venovať mnohým iným témam. Máme tu zaujímavé hodinky od Xiaomi, ty tu máš ZenFone 9. Mám tu aj Tam. Motorola Edge 30 Ultra. Máme tu aj hodinky alebo náramok, ktorý narastol, narastol do veľkosti hodiniek. To je Huawei Watch Fit 2. A máme tu aj Tududú. túto hviezdu hlavnú iPhone 14 Pro Max. Áno. Tým vlastne asi skončíme, lebo najprv sa stručne povenujeme hardwareu a vlastne takým hračkám technologickým, ktoré majú iného výrobcu, iné logo a potom skončíme jablkami. pozvučke. Áno a vítam tu Alžbetu Gavendovu z hospodárských novín. Ďakujem za pozvanie Ríšik, nečakala som to. Ja som dojata, že ja. toto som si opäť našla miesto. Som vždy nervózny, či ti napíšem, že zase mm. príde, nepríde, bude sa jej chcieť. No. Takže opäť sa jej chcelo. Čo by som v piatok večer iné robila? Áno. Ja si neviem predstaviť. Je to pravda, <laughs> hlavne no dobre a to bol včera sviatok a mal som až čtvrtnevý víkend a ja tu trčím s tebou. No, tak čo už, tak poďme sa s tými telefónmi zabaviť, keď už to máme poďme. také preto pracovné. Zač, preto začnem hodinkami. Skvelé, výborne <laughs> si premostil. Mám to totiž Xiaomi Watch S1. Sú to hodinky, ktoré mám problém spustiť, spárovať aj všetko vlastne. Celý, celé po sa s tým babrem, lebo sú to hodinky, ktoré sú asi aj drahšie a aj dobre vybavené a majú množstvo možností, ale ja chcem vyzdvihnúť úplne niečo iné. Lebo neviem ich spojiť, ešte mi to stále blbne a asi sa k tomu vyjadrím až v recenzii. Ale v balení som našiel nabíjačku, o ktorej som sníval. Skrátka je to bezrotová nabíjačka, takže okrúhla placka, ktorá ale nepokračuje káblom, ktorý mi diktuje a prikazuje, ako má mať ďalšiu nabíjačku alebo adaptér, lebo tam je buď USB-A alebo USB-C na konci toho kábla väčšinou, ale tuto je normálne samička USB-C, ako máte v mobile, do ktorého potom strčíte nabíjačku, tak do tejto placky strčíte nabíjačku k mobilu, ktorá končí USB-C a potom to iba dáte k mobilu zo zadnej strany. Ono sa to tam magnetickou silou, silou trošku pritiahne a nabíja to hodinky. Pokúsal, pokúšal som sa nabíjať tým aj Huawei Watch GT Runner, tie sa tiež, tiež nabíjajú bezvrotovo. podobnou nabíjačkou, ale z tej už trčí ten káblik, vyzerá to ako spermia. Tam už potom... je to, <laughs> tam už je to spojené. Áno, tak nenabíjalo to. Rozsvietili sa, myslel som, že to berie. Bola berie. chvíľka napätia, ríša sa potešil no. a potom zosmutnil. Po pol hodine som videl, že tie percentá klesajú a nie zdúpajú, takže, takže takáto drobnosť. Ale Xiaomi mi teda prekvapilo nabíjačkou, aká by mala byť ku každým hodinkám, aké teraz posledné dobe testujem. Skrátka, bezrotová placka, ak je to teda bezrotové nabianie, ak, ak ide o bezrotové nabianie tak placka, ktorá sa dá pripojiť k nabíjačke k mobilu. No. Je to splnený sen. Rišov ma vítal touto informáciou doslovne. Už len aby išli. Tak. A... A, aby, aby som vysvetlil, napríklad, mal som tam meno, heslo do Xiaomi konta, všetko išlo, ale potom to chcelo ešte overiť, nejakú verifikáciu, že mi na ten e-mail pošlu kód a do 60 sekúnd nech to tam stlačím nejaký link. Do teraz nemám Sme tu hodinu no. a, a zatiaľ nič. Môžem ale... ti povedať? Možno, možno prišiel. Pozri sa teda aj do toho spamu predsa len. Do, do ja tu mám reklam. Sviet Karavanu. Tu mám posledný mail. Napríklad. To nebudú oni. Dobre, no. Tolko, to, toľko začiatok. Ja už som tie hodinky testovala inak. tak ak by išli? strašne mne išli, podarilo sa mi spustiť ich. A ty si o tom to nehovorila hodinu? Alebo no vidíš, ja som tomu až taký význam nedala. Škoda, čo je škoda, spätne si to Beľka. uvedomujem. Ale ak by vás veľmi zaujímal aj môj názor potom, tak si môžete prečítať recenziu na webe hospodárských novín a som zvedavá, čo bude na neho hovoriť Ríšo. Či sa stretneme v názoroch? Určite sa stretneme, veď sme odborníci. No prosím, dobre, prejdime ďalej. Prejdeme ďalej na druhé hodinky, ktoré som testoval, alebo nie. Ideme na nejaký z tvojich... A tak dajme to. ten Zenfónik. Čo ty na to? ZenFone Teraz... 9, obrovské lákadlo. Je to 5,9-palcový telefón, respektíve displej má veľkosť 5,9-palca, takže výborné ide z je. najmenších telefónov na trhu. Hore má audio jack, vnútri má 4300-kubatériu, dobre mm -hmm. si pamätám. Mm -hmm. Vydrž má veľmi slušnú, výborné parametre, výkonnosť. Ahoj, mm -hmm. Koľko má tej rámky, Čo z... pamätáš si to číslo? Pamätám. To z... Je to minimálne 20 a viac než 12. Dobre. Takže 16. Je to 16 giga RAM dokonca, čo ma prekvapilo. Ten telefon je naozaj malý, skladný do ruky. Viem, že to nemusí nikoho nejako špeciálne vzrušovať, ale fakt popri tých telefónoch, ktoré som za poslednú dobu skúšala, tak zrazu naozaj mám presne ten pocit, ktorý Rišo sa snažil navodiť už predtým, že ale veď malé telefóny no, sú fajn. Ako a 13 naozaj je to veľmi, veľmi fajn do ruky. Ešte už je. Jednoducho jednou rukou ho viem ovládať. Do väčších mužských rúk, dokonca by isto bez problémov to vedeli ovládať. U Budete... ešte, ešte dôležitý postrech celkom hrubé rávy má okolo toho displeja, že nie, nie je to. Nemám no, z toho taký dojem. Ako... No, no, dobre, no, tak ale pozri sa na, napríklad áno, na ten iPhone. Na iPhone <laughs> vzlom, neuzmajú, ale áno, ako... okay. Možno sme rozmaznaní z tých Androidov, ktorí ktoré idú na to takmer Edgeless, nejako be, bez... No nie edgeless, to je edgeless tak bezramikovo, vieš, že. No skrátka tie zahnuté displeje pôsobia možno lepšie, ale tu zase máme mekú zadnú stenu. Uh -huh. tak. Vyzerá to jak také po pogumované kožené, uh -huh. ako keby, ani neviem, či je to koža, priznám sa, že neviem. Či to bude napísané v konštrukcii, môže okay, to ja byť si koža? myslím, že to je nejaký, nejaký plast špeciálny, z ktorého vytrčajú dva veľké objektívy, jeden viac, druhý menej. Vyzerá to dobre, na stole sa vám to samozrejme pri písaní nejakej správy, keď budete mať v ľavej ruke bagetu a v pravej, tak to samozrejme nepôjde. Ale je to namakaný telefón a ešte tu má aj to tlačidielko, ktoré má dotykovú plochu, tak to môžeme nazvať. Mm -hmm. A tá slúži na posunom na napríklad vyrolovanie hornej lišty alebo ešte asi 5 funkcií, tam je ďalších, 5 ale zbytočnejších funkcií. Môžete jednoducho priradiť nejakú funkciu a je to pomerne návykové gesto na to... S, eh, eh, to badať, Ako s, môžete tým aj refresho napríklad Facebook alebo web, hej? To je, druh, je druhá z možností. Alebo tam presú presun na úplný vrch webovej stránky alebo úplný spodok. Takže to, čo vám vyhovuje pri brouzovaní napríklad viac, tak to môžete tam zapnúť a Alžbetka tam má vyrolovanie hornej lišty. Hej, a, a funguje to... Proste celkom spolahlivo. Uh -huh. no teraz to neviem to tam tak ukázať, to je jedno. Uh, dobre, ďalej ale tomu tlačidlu ešte. Toto sa bavíme o dotykoch, ale môžete mu ešte priradiť nejaké funkcie, zvlášť uh, pri stláčaní, napríklad teda dvojité stlačenie, dúfam, že je spustilo. Nespasíba. nespustilo? spustilo. Počkaj, uh -huh. ne, nedali sme tam niečo iné? Nie. Jak to bolo tie mapy? ja aj počkaj, no dobre, túto. Ríš, som... Ríša tam už trochu špekuloval dlhším podržaním sa dá časovať. Alebo, tie aj iná, mapy, iná funkcia. Tie mapy fungovali doteraz a teraz okay, takže Možno, ja by som povedala, že hej, lebo fungovalo mi to 3 dní bez problémov. Aj, aj pozadie <laughs> si mala iné 3 dní. Aj pozadie, hm. áno. Škaredé. Sa, samozrejme, ale... konečne mám niečo, na čo sa dá pozerať. Roman Salix, ten by bol rád, podľa mňa. No, okej okay. um, s tým telefónom som celkom spokojná a čo chcem povedať, prekvapil ma tam, kde som to nečakala a to dám aj asi takto do titulku, do nadpisu mojej recenzie, pretože mňa šokovala výdrž. Ja som zaťažená na batérie, ako asi teda viete a od tej 4300 som si veľa nesľubovala. Popri tom procesore je tu Snapdragon 8 plus Gen 1, čiže vlastne úplne tá najväčšia novinka a ten telefon mi vydržal dobre na hodiny úplne presne to nechcem riešiť, ale bola som veľmi dlho na moje pomery na Instagrame aspoň hodinu a pol, bola som hodinu na Whatsappe, 3 čtvrte hodina na Facebook, do toho som ešte 3 hodiny mala hotspot vo vlaku spustený. to celkom svedčujem že máš nejaký problém. Prečo? <laughs> Keď som tak dlho no, na... Išlo o to, že ja som chcela tú baterku vyšťať ja ano. som chcela vedieť čoho je schopná A ty si na mne pracovala na tých sociálnych sieťach. Ja som tam riešila biznis a všetko. Nie, samozrejme, že teda som blbosti robila, ale konzumovala takto. Ja niekedy ten Instagram nechám bežať napríklad nejaké video tam, Aha. čo je na Instagram TV, tam je, alebo jak Aha. sa to volá, také, také dlhšie. videá dlhšie od NASA sledujem, alebo uh -huh. tak vieš, že oni tam majú normálne nejaké videá aj, ja. s astronautami a tak. No a tak to je, to je taká uh, guilty pleasure. No, jednoducho, aj, aj. nič, že niekedy to ale nechám aj v pozadí, alebo teda nechám si tam uh, svoje YouTube videá ísť, alebo, takže zase nepozerám do toho ja osobne niekedy tie hm. hodiny, vieš, ale tak už. toto myslím. no, 2000 uh, no teda niekoľko ma, hodín takýchto aktivít. A... Áno, prekvapila ma tá baterka, pretože dovolím si tvrdiť, že flip od Samsungu, Samsung Galaxy Z Flip, teda to je ten skladací telefón, um, ktorý ten. tiež nemá úplne najlepšiu, alebo kapacitne najväčšiu tú batériu na papieri, tak ten si myslím, že by to nezvládol takto ako tento ZenFone 9 a myslím si to aj o iPhone Miničkách, obidvoch, že by to nedali. No, 14 minút natáča toto video. Napríklad, takže používam pravidelne, ja som presne chcel povedať, že konkurentom tohto telefónu je iPhone 13, respektíve 13 mini. 13 mini je oveľa menší a 13 je trošičku väčšia, ale v podstate s Androidou nič. Toto, doslova, zatiaľ by som nemala nejaký problém vám to odporučiť, ale musím povedať uh, jednu vec, že uh, tento telefón mal aj kolega Miro z uh, moj Androidu. A, uh, on nebol úplne spokojný s GPS-kom, s navigovaním. Niekedy, keď sme boli v Miláne s motorolou, teraz nedávno, tak tam mu to akoby... Možno to bol talianský problém. Uh, srandujem určite hej, určite, hej, presne. Nie, um, takže nechcelo mu tam niekedy načítať presne to GPS. Jednoducho, ani, nie, že načítať, lenže, jak sa otáčaš, uh -huh. tak nechcela tá ano. modrá bublinka na Google Mapách, vieš, spolupracovať Asi s... To všetko. Áno. Áno, áno. Uh, ale ja som si zatiaľ nič také nevšimla. Mlano, tak, tak.... Ty uh, si nemala v Milane. Ja som... Ne nemala som ten telefón v Miláne, máš nič. pravdu. To môže byť tým... Nič, chcela som na toto upozorniť, môžem to ešte potvrdiť alebo vyvrátiť definitívne v recenzii, tak Čižime uvidíme. Na Hlavne nech nič nevyvrátime, dobre. dobré. Nič. Uh, zatiaľ som s tým, s telef s tým telefónom na je ešte jednoducho dôležitá, celkom spokojná. Ešte jedna dôležitá vec. Tieto telefóny Asus a ešte od niektorých menších výrobcov častokrát nemajú všetky možné dôležité certifikáty, napríklad vyžarovanie SAR sa meria a stojí to dosť peňazí a preto napríklad nenájdete telefóny u operátorov, napríklad lebo oni vyžadujú te, tie certifikáty. Takže mm -hmm. toto je len aj taký to, impuls hej. aj pre vás, pohľadať si, aké to má Sarko, teda vyžarovanie pri telefonovaní do hlavy, pretože mnohé čínske telefóny... Možno majú fajn signál, ale napríklad jeden Huawei mal s týmto problém, tak tam prišla aktualizácia a oni naozaj stiahli výkon uh -huh. toho telefónu, ale potom mal, mal aj slabší signál, vieš. Uh -huh. Že vlastne on, aby menej žiaril, aby splňal normu, tak v podstate potom aj menej chytal príjem okay. a vlastne odosielal dáta. Takže v tomto prípade toto môže byť problém. Je to len ako keby... No a chcem podnetiť niekoho, kto má záujem o ten telefón, nech si toto vyhľadá, lebo na to sme teraz čas nemali. Ale mám to z veľmi relevantného, od, relevantného človeka, čo sa týmto zaoberá. Mm -hmm, čiže takýto podnet, mášiu. dobre. Áno. Neznamená to, že Zenfone 9 tým trpí, ale že všeobecne Asusy v Európe to väčšinou nemajú podchytené. Vieš, že tieto, tieto certifikáty si až tak, mm -hmm. no proste ne, nezaplatili. Dobre, podľa, te teda. Reši. Hodinky, tým... ďalšie hodinky, veľmi zaujímavý model, pretože... Mám skúsenosť s predchodcom, je to Huawei Watch Fit. A, tie, a ten náramok bol lacný celkom, mal GPS-ko, splňal všetko, zobrazoval tie, Proste robiť to, čo všetky smart Inak, hodinky. ale počkaj, oni to volali hodinky, nie? No Watch Fit už, mm. áno. Už to boli. Ale on ešte mal stále Lebo tvar náramku. Lebo náramok to bol až pri Honore, nie? A on... Áno. A Alebo... chceme sa dobre. baviť o terminológii, áno, môžeme sa takto... Okay, nič, do, za slavička, dobre, povedz. Ale všeobecne... To boli ešte zariadenia do 100 eur a tam, ja to väčšinou považujem, že to sú také náramkové. Dobre, nemusíme akože toto volať náramok, ale ja som mal taký pocit, že to je tak, také náramko hodinky. Toto už je viac hodinkové, pretože sa to predáva v dvoch verziách, v športovej, ktorá je skôr taká náramková a toto je elegantná verzia, ktorá už má no vidíš to, že proste ten remienok je tam normálne Taký ako ele a vyzerá kožený. tak, no, áno, už to taky... vyzerá ako hodinky no, viac tak. ako predtým. Chámu. Dobre, toto koža určite nie je, hej, a keď by wannabe koža, hej, wannabe leather, ale proste nie je to tak. Každopádne tie hodinky samotné na mňa zapôsobili veľmi. gps fajn, telefonovanie, aj ja som to skúšal normálne na ulici, fajn. Fakt, lebo tá prvá verzia nevedela, že? Áno, nevedela. Funovať. Teda je nemala mikrofón a reproduktor presne a tá to má. Presne hm. tak, je tu aj tréner, potom sú je tu 94 aktivít. Kde je tam ten tréner, prosím ťa? Je schovaný, Áno, Maničky. taký maličký, hm? <laughs> Už som chcel byť nekoreštie politicky, nepovedal nič. No, no, nič, no. Ja, každopádne, lyžovanie nie. Nie, Pozeral nie, to, som. lyžovanie No, je tam sankovanie. Dobra. Ja už neviem, Stači? prečo <laughs> tam sankovanie tam je a lyžovanie nie. Viac už v recenzii, ale na mňa veľmi zapôsobili. Recenzia, ak nie je vonku, tak na pre Patreonov alebo Patronov na patreon.com digitálky je ako všetky recenzie o deň skôr, niekedy aj o dva dní skôr a bez reklám a potom to zverejňujem už aj na YouTube pre všetkých, pre ostatných. Za chvíľku vás tam čaká 5 reklám za sebou. Také sú teraz správy. Aj mňa. Ještia mňa neplatím. to šokovalo, mne už sa to stalo. Takže možno sa vám oplatí viac zapatiť e, Patreon nám, dať euríčko mesačne a budete mať všetky recenzie a tieto digitálky bez reklám. Alebo potom už zapatiť YouTube Premium, keď chcete mať aj ďalšie videá bez reklám. No tak tam sa dozviete všetko dôležité. Na mňa veľmi zapôsobili cenovka 100 až 120 eur v rôznych obchodoch. Všetko je, vlastne je tak, ako si predstavujem. Tie hodinky nemajú jedinú chybu pri tejto cenovke a pri týchto vlastne, možnostiach, lebo všetko, s tým sa dá robiť všetko správy tam vidím. Inak nie, ten displej nie je väčší, oni radi komunikujú aj na webe výrobcu, že ten displej sa zväčšil, on je širší. Mm -hmm. Takže vlastne zoznam vecí vidíš rovnako. Aj text, je tam trošku viac textu, ale v podstate kto má feed jednotky, tak nepotrebuje, ak mu nechýba telefonovanie, nepotrebuje meniť. Je tu ešte zo pár iných funkcií navyše, ale to telefonovanie je najzákladnejšie a potom ten väčší displej možno, možno, že lepšie keby vieš ovládať gestami, ok, asi lepšie to vyhodnotí na tej šírke, krok späť, ale, ale stačia aj tie jednotky. No a hmotnosť tiež je veľmi dobrá a vydrž samozrejme na jedno nabitie 7-10 dní podľa používania, takže tiež veľmi fajn. Ok, Prejdem k tej Motorola, zase ja, takto na striedačku to dáme. Takže mám v tu... Áno, áno, v Miláne teda uviedli Motorola Edge 30 Ultra, vlastne po dlhom čase sme niekde boli s Motorola, ona povedzme mala nejakú ja pauzu. A tak Lenka bola s fónom. Školníka nie, bolo, bolo nás dosť. Taj, nie. Že... Ja by som ani nemohol, aby to nevyzeralo, Takto to mňa aj pozýval niekedy, ale tým, že robím toho školníka naozaj full time, tak ja už na, na tieto platformy pracovné cesty naozaj nechodím. A teraz ma volali z Vivo. Uh -huh. že do Prahy. to? No prosím. A ja vravím, a kedy to je? No že o povede. vreme ale kde? V Prahe. A ako sa tam ide? No autobusom. A ja že, no taká ale to nestíham. Ešte povedz, jak ste sa rozprávali ešte viacej. No, tak... <laughs> to všetko, potom zložila. Tu, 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 Jeda. No tak, uh, nevadí. Bude, budeš to teda... sprostredkovanie nejako uh, Áno, počuť. určite, možno aj ty donesieš volačo. Ja tam, sa tam... tam, nechystám a rozmýšľam, prečo aj mne volali. Hmm. Neviem, nie, nie o to nejde, ale mm, buď niečo mám v kalendári už alebo tak, no. To ty máš, čo čo už stále je, stále. Ale ja tam mám naozaj dosť veľa veci. Napríklad obed. Zobudiť sa, <laughs> ísť večer spať a Napisať tak. Áno, áno, presne. Áno, áno. No takže ale naspäť odvývak Motorola, lebo Lenovo vás pozvalo, aby ste propagovali Motorola. Tak dobre, no dá sa to aj tak povedať, ale teda, tie značky sú takto prepojené oficiálne. Ale? Takže, uh -huh, áno, to nám tu minule rozprával o Zabudol si. Nič, <laughs> takto. Hlavnými devízami tohto telefónu Motorola H30 Ultra je to, že je mega rýchly, majú tu Snapdragon 8 plus Gen 1, čiže je to vlastne to Opec, najšpičkovejšie. Áno, my tu máme dneska len Snapdragony 8 plus Gen 1. Je to to najlepšie, čo môžete aktuálne medzi Androidmi dostať je tu 12 GB RAM, ten telefon naozaj lietal brutál, ešte okrem toho, že má 144 Hz obnovovaciu frekvenciu, čiže to pozri, to tu beží, ja, ja som si to nestihla ani všimnúť, Nie. Je, je to naozaj rýchly telefon, to chcem povedať. Jeho ďalšou výhodou je veľmi rýchle nabíjanie, 125-vatové, do 20 minút je to nabité. Áno, môžete argumentovať, to je tá stará naša diskusia, rýchle nabíjanie proste môže ničiť baterku, lenže... Už sme sa tu aj kedysi bavili o tom, že môžete v noci to nabíjať inak, nemusíte do toho valiť 125 W proste každý, každú noc, celú noc. Môžete proste využívať na to pomalšiu a využiť rýchle nabíjanie, iba keď sa naozaj ponahláte. Plus, minule to bolo, počkaj, Xiaomi posielalo tlačovú správu o vyvrátení mýtov, počkaj, to zapnem, o vyvrátení mýtov v ohľadom rýchleho nabíjania, že sa aj robia rôzne ja, jak to tam mala tá Lenka? Počkaj, že, že sú tam rôzne hm, dobré metódy na to, ako z rýchleho nabíjania nespraviť strašiaka. Veľmi zaokrúhlo nespravené, teda povedané, že napríklad býva duálna batéria. To znamená, že sa tie baterky nejako inak, teda tiež sa nabijú rýchlo, ale vlastne nejakým iným spôsobom a tým pádom sa to nazýva rýchle nabíjanie. Nie, niečo také. Ty si to, nepo... Ty si to hovoril. Nie. <laughs> no. <laughs> ja v nechám. Jednoducho. Dobre, nechám. už aj výrobcovia, ktorí teda radí propagujú rýchle nabíjanie, pretože ho majú v telefónoch, tak sa vedia nejako postarať o tú baterku. Áno, e, opäť, keď nechcete tak či tak toto všetko riskovať a slepo im dôverovať, tak jednoducho nemusíte používať to rýchle nabíjanie stále a každý deň a tak, ale iba vtedy, keď to naozaj využijete. No, okrem rýchleho nabíjania a rýchleho telefónu, má tento telefón ešte vlastne najväčší ťahač a to je 200-megapixelové rozlíšenie hlavného fotoaparátu. Aby si sa k tomu dostal, musíš ísť do hlavnej ponuky, tam na boku, uh -huh. a tam je ultrares, tuším, teda tu, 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 tu viac, žijem. a tam uh -huh. je, tak sa to volá, ultrares, uh -huh. rezba, a potom tam je až teda 200-megapixelov. Mm. Uh, ak sa pýtate, na čo tých 200 megapixelov... Vieš, mega... si ponuky viac si vieš, ako na Samsungu presunúť. Aj posunúť. A nemala som to? Nie. Lebo my, som si myslela, že som to už posúvala Dobre. Um, ak sa pýtate, na čo je 200 megapixelov, tak uh, ako ide o to, že odfotíte fotku s takým vysokým rozlíšením a tým pádom, keď ju orezávate, tak neprichádzate, um, že sa tie pixely naspäť proste nerozpleštia, škaredo po celom displeji. Skrátka, um, využijete to veľké rozlíšenie a keď aj natiahnete ten obraz, tak je, čiže keď ho orežete, tak jednoducho stále máte pomerne ostrú fotku. Mm, plus, teda je tam... Mm. E, iPhone... a môžem potvrdiť, že som jednu fotku urobil teraz a približujem ju a naozaj je to, je to vidieť, že tam tie detaily Niečo tam na, na tom bude, hej. No a plus, teda ešte je tam to spájanie pixelov e, jednoducho, že aby ste mohli lepšie fotiť a ostrejšie v slabom svetle, takže sa tam spájajú pixely a tým, že ich je 200, tak sa vlastne môžu spo môže spojiť, ja neviem, či tam teraz bolo, tuším až 16, uh -huh. teraz nechcem klamať, ale mne sa zdá, že až 16 hovorili, jednoducho vytvorí to jeden veľký svietivý pixel, hej, na miesto uh, viacerých malých. A tým pádom uh, vlastne máte menej zašumené fotky, aj počas uh, slabších svetelných podmienok, čiže... Takéto um, špekulovanie s 200 megapixelmi môže mať um, viacero dobrých využití. Dobre hovoríš, 200 ďalšieho 16 je 12,5, takže... Môže byť, lebo 12 megapixelové fotky približne z toho to aj tak štandard. výjdu, keď tam, ano. áno, tak potom tak to to, to znamená, že 4 na výšku, 4 na šírku sa spoja do jedného a pošlu túto informáciu do finálnej tak. Uh, z telefónu mám zatiaľ celkom dobrý pocit. Používala som ho týždeň. Gesta to má? Aktuálne. Á, akože takéto? Moto Toto? Gesta. Á, áno, jasnečka. Hej, a dúfam, že ich mám nastavené. Hej. Teraz nie, nie viem, mám, lebo som robila aj screenshot, aj všetko troma no. prstami. A pribudlo, počkaj, nové gesto a zabudla som aké. Počkaj, len sekundu, keď už sa o tom bavíme. Ja ťa teda doplním, že je to prvá motorová podlohe dobe, čo má pod 200 gramov, má 199. Mm -hmm. 199? Mm. No prosím. Vlastná skratka. Dvojitým klepnutím po zadnej strane spustíte vlastné akcie. Toto má aj Apple. To tu, ja tu mám ready for. Na iPhone to mám, na to funguje. Nie, to myslíš zo srandy, <laughs> presne, pretože ja nechápem, ako ten Apple nedokáže spraviť zase, ja neviem, fakt len tá Motorola podľa mňa dokáže spraviť funkčné um, gestá, kto, yes, no. na ktoré si zvyknete, sú intuitívne a nezapínajú sa vtedy, keď nechcete. Ja ten iPhone, ja tam mám nastavené presne to ťukanie, ja mám hoci kedy zapnutú baterku, vôbec mm -hmm. o tom neviem. Ja to, ja som to vypol. Screenshot, ja som to robím to. každú chvíľu, lebo trikrát poťukám, či ak sa to... No aj mm -hmm. neviem, už pri poťukaní neviem čoho. No jednoducho, ne, neviem, halus, to je jak HTC, ktoré to s tým stláčaním, no. alebo Sony, tuším ešte, čo mali, kto mal. Mm -hmm. No neviem, jednoducho. Nič, motorola s tými gestami to vie. Jediné, čo sa mne zatiaľ nepozdáva na tom telefóne, sú také neisté videá. Oni niekedy tak preostrujú trošku. Uh -huh. A to si dovolím už teraz tvrdiť. Uvidím, ešte to, zoberiem to na moj, do mojej testovacej dráhy na sídlisko. Ale, ale vieže zapneš štart proste spustíš video a potom ako keby ten fotoaparát ešte si chvíľku tak preostri vieš, že tak, zzz, vieš? tak si po, po, vieš, čo myslím, fokus to je taký môj dojem ktorý som iba situačne na to prišla, že, že nie, že tak, takto som sa s tým nebabrala lebo vtedy to nerobilo, ale keď som bola na takom koncerte, tak mi to tak spravilo, párkrát respektíve nieraz Takže je možné, že za tých bežných podmienok to nerobí len tak. Vieš? Ale keď už tam má veľa podnetov, tak ako by nevedel on hneď, že čo má spraviť. Ale fotky sa mi veľmi páčili. Fot s fotkami som nemala žiadny problém. Psychicky. To si Dobre. nevidela ešte. Uh, okay. Myslím to si, že teraz... <laughs> áno, uh, aj. A ja, ale takto myslím si, že teraz na to neprídeš len tak, bolo to tak situačne. Musím trošku kritizovať približovanie, nie je tu nič extra. Je tam, je tam 16 tam... na 16. Ale tlačidlo sú 1, 2. Uh -huh. OK, Max je 16, inak nový iPhone ma tiež 16. Áno, ale to dvojku stlačím, ale to ďalej už musím odsúvať. Aha, no, že, dobre, to, to ovládanie. No, že ja si niekedy si potrebujem možno... niečo uh -huh. približené rýchlo odfotiť a uh -huh. preto mám rád jednotku, dvojku, možno trojku, 5, keď tam to 5X je alebo 3X. No a toto, keď má 200 megapixelov, tak tá trojka tam mohla byť napríklad v pohode uh -huh. to digitálne. Môže byť. Že hneď po ruke. Inak stala sa ma to pýtať, či prepnúť na makro, či prepnúť na portrét režim. Možno sa to, to... dá niekde zrušiť. Jasné, Vieš, to je taká automatika sa tam da, môže páčiť, tak A inak, hej, ten telefon, ale teraz, jak som vedla, jak, si to, jak, to, mám zase snímať do tlačkov prstov, je tam v displeji aj to je mega rýchle. Ako ten telefon <s reflections> celkovo, fakt, že sa, podľa mňa sa vydarí. 900 eur. Cenovka. 899, presne tak. Batéria 4600. 4610, hej, a inak ešte aj 52 w rýchle bezdruotové nabíjanie to A 125 káblové. A aj môžeš zdieľať energiu z toho dokonca, áno, z 25 Výdrž máš nejaké dojmy? Výdrž je veľmi dobrá, podľa mňa. Mm -hmm. Ako, no, čipset sa asi podarilo. No, naozaj, ja tiež, tiež si myslím aj pri tom Asus System Zenfone 9, môže to byť podľa mňa tým čipsetom, no uh -huh. jednoducho z tej Snapdragon 8 Gen Jeden je teraz 8+, plus a teda s tým, že to 8+, plus, ten novší, ten istý, ale robí ho iný výrobca, aktuálne ho robí ten TSMC. Um, teda tá, Áno, mítrovo. a predtým vyrábal tento Snapdragon 8 Gen 1 Samsung. Uh -huh. No, a možno teda to bol no, To bol kameň, nie, Stále bol štvor? To bol štvor, okay, tiež aha, podľa mňa. Okay, teraz neviem, môžeš to overiť, ne, ak chceš? Nemôžem. Nemôžeš, ja to potom overím, ale pointa je, že no, pre, prehrieval sa viacej, zatiaľ som si na tomto ale nevšimla nič a to sú práve tie pluskové. No, dobre. E, recenzie telefonov týchto, čo som spomínala Asusu aj Motorola eš, nájdete po pár dňoch ešte sa s tým chcem pohrať a navzájom to poporovnávať a Zenfone, nájdete samozrejme, potom na webe hospodárských novín. Zenfone, ten čo tu má Alžbetka je 256. Uložisko a 16. GB RAM ale to nie je jediná konfigurácia ako ja vidím tuto na Heureke od 540, dobre, tú cenu nehovorím na hlas, ale na, dajme tomu 8 lomeno 128 je, myslím, že za nejakých 800 eur. Tuto je 8 lomeno 256 na Alze. Alza mimochodom mimo, mimo asi je najčastejší predajca Zenfonov a vlastne najsilnejší. Tak tu máme 8 lomeno 256 stojí 900 eur. Takže podobne ako tá Motorola. V podstate sú to konkurenti. Zenfon je samozrejme šikovnejší do ruky. Čo by si si vybrala? niž 900 eur iPhone, že? Mm, z týchto troch nie, nie, všetkých? Nie, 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 z Zenfone oh, 9 je, versus, Motorola. Počkaj, versus Motorola G30 mm, Edge. Eš, ešte Edge by som 40. musela navzájom porovnať fotky. Pre mňa je do, takto, baterky sú na obidvoch, ale nie. Tak potom asi tú Motorola... Tam bude asi lepšia tá baterka predsa len. Uh -huh. a jednak jednej som to, ale pre mňa je tá výdrž telefónu fakt... Ja vždy hovorím, že na, na čom je telefón, keď musím zostať, akože dobrý telefón, ale musím zo sebou nosiť nabíjačku alebo teda externú baterku. Uh -huh. Ja to nechcem. No tak na, ja... No tak ja... v ňom, že? <laughs> resne, <sňujem> integrovanú áno. 270 no, gramov, prosím ako, pekne samozrejme chcem, aby to dobre natáčalo videa, na videa som uchylák, lebo teda aj sa tým živím, alebo teda robím rovno videa okay, v mobile, tak, sa tak... Opýtam, niekto tvoj tvojho sa rozhoduje, alebo ty nie, ty by si si nekúpil. no si potom už len ale... o veľkosti, teda by to bolo či chce malý telefon do ruky, tak ten Zenfone by som vôbec nemala problém odporučiť, fakt mi áno. zatiaľ je sympatický inak tam OS On, funguje to ako vidím, Áno keby väčší telefón, tak tá Motorola akože je dobrá, ja neviem, či mám, mám sa na rýchlo, a keby ti mám čisto povedať medzi týmito dvoma, no asi skôr tú Motorola, len kvôli tomu, že predsa len malé displeje sú fajn, ale pre mne to moc nevyhovuje. Mm -hmm. Som nadšená teraz na chvíľu z toho, ale išla by som do väčšej uhlopriečky a tá, tá, tú Dobre. Motorola asi teda. Ja by som si vybral Motorola kvôli tomu, že tu mám zastúpenie, predsa len nejaký ten servis a tieto veci. Potom to po ho považujem za serióznejšieho výrobcu, aj tie gesta, motogesta sú veľmi fajn, na no to som si vždy rýchlo zvykol. A ešte som mal jeden dôvod, prečo tú Motorola, neviem. Neviem. Ale už, neviem. už keď sa ho viac predáva, tak predsa len aj príslušenstvo k tomu možno, no a ešte aj starostlivosť o, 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 tú, o ten telefon. Inak 3 roky, vidíš, 3 roky update už on. garantujú update od 3, oni doteraz mali iba 2, Motorola no. patrila bohužiaľ k tým výrobcom, ktorí nemali ta také bujné tie update Androidu, 2 roky dávali väčšinou, takže teraz 3 roky. No. no, tak v tomto Samsung a Apple vyhrávajú a mám obavy, že Asus bude možno trpieť práve tou starostlivosťou, že po dvoch rokoch si na ne... Ale to, možno máte nejaký Asus dvojročný, tak mi povedzte trojročný, či sa výrobca o ten telefón staral. Abdektne. Áno, a len toľko, že keď si o tom zastúpení a o všetkom hovoril, iba toľko, že ak si ten Asus kúpíš z nejakej Alzy, tak teraz príklad, ale podľa mňa z nejakou reklamáciou alebo s čím by asi nemal byť nejako vo veľkom problém, nie? Áno, to určite nie ja skôr to, hovorím to, o tom, že budeš sa vymeniť baterku o dva, áno, dva roky. A aj, viem, a aj o, o tých update hovorí všetko. Ja len no, no. kvôli tomu, že servis alebo niečomu, tak... Uh, no, Ide o to, že rozbije sa mi displej na ňom uh -huh. a to nie je záručná oprava. Uh -huh. Ja si rozbijem displej a viem, že na tú Dobre. Motorola uh -huh. v v servisu mi okay, to opravia. Okay, okay, a Asus možno budem čakať mesiac než, a boh vie, od koho nejaký PC, Express alebo niečo budem hľadať, lebo budem nešťastný, kde majú tieto vieš, náhradné diely. Okay. Takže... No len počkaj, motorola má zase zakrivený ten okraj a to bude zase tiež, to nebude lacné. To tak... nebude lacné. To kelo teraz, vieš no? čo? No nič. Môžete aj vy nám napísať, Napíšte, ktorý... čo by ste si vybrali. Ktorý by ste odporučili. Dobre, poďme na tie. Neideme na iPhone, ideme na uh, iOS Ešte stále 16. IPhone, ideme na iPhone, ale ideme na iOS 16, lebo ja mám iPhone 13, už tam mám iOS 16, teda finálnu verziu. Už mám percenta batérie v batérii, mm -hmm. v obrazku ja. ty? Lebo máš. <laughs> ale svet aj na starších iPhonech to ma už môžete mať. No samozrejme nové odomikacie obrazovky s rôznymi tam teraz našu planétu, takže už sa stmieva u nás, je to autentické, je to v reálnom čase. Nechýba tam ani napríklad percento dažďa, tam kde som, takže 40% zrážok je v tomto, tejto oblasti na dnes. Mám tam napríklad narodeniny, pozriť z Facebooku, mi tam ťahne, mm -hmm. ťahne pekne. No a potom tam mám ešte aj teplotu na dnes, predpoveď počasia, takže widgety, ktoré som si ja vybral. Nie je tých widgetov veľa, nie, nie, každá aplikácia má tie widgety, ale podľa mňa to bude pribúdať. No a potom samozrejme ešte aj po odomknutí tu máme rôzne novinky. Pre mňa je asi... No dneska, teraz sme sa hrali s označením nejakého objektu na fotografii, takže vyberiete si nejaký objekt si ma aj, aj, na videu no. napríklad mám, mám čo ja to ukázať na mne, je to úplná debilina, že to musím ukázať na sebe, ale proste je to je, ten môj záber. A teraz to podržím no. tam prst a už to môžem kopírovať alebo zdieľať. A keď dáte zdieľať, tak vidíte v pravo hore už aj ako to pekne orezalo a môžete to poslať do Messengeru alebo do mailu alebo do niečoho alebo do nejakej aplikácie, nejakej fotoaplikácie, ktorá potom sa s tým môžete hrať. Vieš čo si dovolím tvrdiť? Už som ti to povedala. Ak by túto funkciu predstavil Huawei alebo Xiaomi, tak Ríšo by povedal, že je to začína sa to na K končí na A. Áno, hovorím to aj teraz vlastne, lebo zo so všetkých fotiek keď tak listujem fotkami, ktoré som nerobil s úmyslom, že z nich budeme čo vyrezávať, tak ani jednu by, by som nepoužil na tento účel. A bolo ťažké vlastne aj nájsť fotku. To bolo dobré, Ríšo hľadal fotku vlastne, ktorú by vystriol. No, lebo, lebo vlastne som hľadal, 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 tak čo ja viem, no možno zase, ja, no dobre, toto je moja krpania. Ale teda, áno, som, teraz by ju, dalo, jasné, a normálne, dalo by sa. Normálne viť. ju proste vyberie. Kukaj, akože môžem ti to poslať? Jasné, my, my veď si to robíme poz... srandy, ja to robím a, si s funguje poslám, to OK. Áno, a funguje áno. to prekvapivo. No, Aj z videa dokonca si vystrihol áno. vec, takže jasné, ja sa len tak všeobecne na tej situácii. Ale je to trošku... vologina, akože na tomto nemôže byť postavená nejaký update nejakého, nejakého softveru a nejaká nejaké nová verzia operačného systému, že áno. A potom samozrejme tých zmien je viacej, len toto sú také najdôležitejšie pre mňa. Ačkej, si som... to... No prosím, jak to pekne orezalo? Aj s tým, stĺ... no stopom. No je tam to zábradlie, ktoré je opretá, Teda zábradlie. Ako ale, ale, áno, je to proste tie vlasy, všetko pekne. Ako pekne. No, uh, samozrejme, že... Takéto fotky si prosím od teraz, dobre? Ja nechcem vidieť, kde si, čo... <laughs> Presne, iba mňa. Odomykanie iPhoneu napríklad teraz mám iPhone v statíve na ležato, iPhone 13 mini, a opäť nachystal som si to iba, ten setup túto, čo tu máme, ale ešte som ne neodomkol ne nič som neurobil posy, ty neprerušuj, ale daj pokoj ne, a teraz, počkej, a ja a to teraz nechcem som odomýkal Odomíkal som bože, neruš, Odomykal <laughs> som telefon a bol to a neodomkol mi to lebo tam ešte nemám ten update ale ten, moja 13 už by odomkla a moju tvár rozpoznala, aj keď je to otočená no a potom tu ešte máme haptickú odozvu klávesnice pri písaní to neviem, na čo by som to teda chcel, ale dobre, môžete to využiť. No a napríklad aj ešte Airpody majú svoju špeciálnu položku v nastaveniach. Ja to tu nemám, lebo ja neviem prečo, ale môžem sa pre ne nahnúť. Airpody? Počkaj, ja len hľadám, či to tu nemám v tomto... Lebo ja mám zatiaľ takto iba demo verziu, teda ja ju budem mať, ak, ak, je, to normálne, je to normálna vzorka, ale v nej je nahraný software, ktorý používajú v predajniach a ja tu nemám zatiaľ to, čo Ríšo hovorí, widget na Airpody. keď som Airpody. krabičku Airpodov, tak sa mi v nastaveniach telefónu objavila samostatná prvá položka Airpods Pro Ríšo a tu mám všetky tie nastavenia. Mm -hmm. Takže to je taká možno zbytočná ale novinka, dostal som sa k tomu inak predtým, teraz je to takto. No a ešte keď máš zmazané fotky alebo skryté, tak keď odomkneš telefon, teda doteraz si sa k tým dostala a teraz to bude chcieť znovu Face ID. Mm -hmm, okay. Takže keby si mal odomknutý telefon a zoberie to niekto iný, tak sa dostal k tým napríklad k obnove vymazaných fotiek, teraz sa už nedostane, musíš znovu, musí znovu ten telefon rozpoznať tvoju tvár. No a to je asi tak všetko. Ešte ten text z videa, kopírovanie, to som to mi nešlo. To musím vyskúšať asi nejaké. Zase, zase musím urobiť video, <laughs> ktoré bude presne na mieru tejto funkcii, tak no. Ja no. sa ešte neviem vyjadriť k iOS 16, lebo nie som iOS 16, mm -hmm. ale poviem, spomeniem nášho kamaráta Borisa, ktorý nám povedal, že tak ako sme sa tu pred nedávnom, teda sme tu smútili s ríšom, že iPhone 12 a 13 mini nebudú mať percento batérie v batérii, teda nebudú tam zobrazovať to, tak Boris nám teraz poslal screenshot z iPhone 2 12 mini a tam má už... Um, BETU 16.1. A on má, áno, tam už proste má percento a on je beta tester, alebo teda respektíve využíva BETU, no a jednoducho tam uh, to už má. Takže malo by to doraziť každý, aj na minička. Každý z nás využíva nejakú BETU. Ja Takže. Teba. Boro, ďakujeme za takúto infošku si sa tu vtedy rozohnil, že to nebudeme, prečo tu tie no, mini nové ale áno, asi tak budú. to lebo treba. Jedine, čo ma teraz mrzí, že to percento v batérii je napísané čiernou farbou, a, alebo teda je to tak, že, že vlastne evokuje to vo mne, že tá batéria je plná mm -hmm. a to číslo je tam vlastne len inverzne a ja by som bol radšej, keby, lebo teraz mám 25% batérie, hej, a chcem na tú batériu iba tak pozrieš áno, je, plná, tak je plná. Hej, hej. a tam vlastne mohlo to ísť dolu a ten, no, asi viete, čo chcem povedať malo tam byť normálne zobrazenie grafické tej kapacity tej alebo toho, toho nabitia a to číslo malo byť inverzné na každom bode inverzne k tomu pozadiu a bolo by to zaujímavejšie, asi to to uh, áno, môžem ešte doplniť takú Doplň. blbosť k tomu, čo si hovoril. Teraz si vlastne vymenoval také hlavné funkcie iOS 16, hej, ano. také základné. Ja len uh, na The Verge som... A samozrejme pre... iOS 16 je pre väčšinu, neviem, aj štvoročné iPhony, proste všade došla. Teraz akorát iba pre niektoré najnovšie sú niektoré funkcie, to vyrezávanie objektov vo videách alebo tak, to je iba pre 13-12 to, to vyrezávanie. to tiež to vláda. Je tam proste nejaká podmienka, takže nie všetky funkcie sú pre všetky iPhony za posledných 6 rokov, ale väč väčšina áno a niektoré sú len pre tie najnovšie. Iba mi napadlo, že na The Verge som videla článok, ktorý som prebrala, prepísala, ale ja keď preberám takto články, tak tam mám len skrátku, nevydávam to za svoj článok, pretože môj vstup bol iba ten, že som to preložila, ale nájdete to pod mojou skrátkou na webe hospodárskych novín, že 9 funkcií takých noviniek, ktoré práve predstavili ako brutálnu novinku v iOS 16, ale Android ich využíva už dlhšie. Napríklad, iba to prejdem uh, s, ako s titulkom toho. Viacero zastavení v mapách. Napríklad Apple mapy, hoci sa stále zlepšujú, čo aj teraz dráho dával také rôzne porovnanie Google mapy, Apple mapy, to je jedno, tak um, sa stále zlepšujú aj tie Apple mapy, ale Google mapy sú v niektorých veciach stále podľa mňa lepšie. V každom prípade v Google mapách ste mohli už dávnejšie využívať viacero zastavok a v Apple mapách to pribudlo až teraz. Um, potom, že v um, mail klientovi, alebo jak to nazvať, od Apple, m, sú, m, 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 že si môžete nast, áno, si môžete nastaviť rôzne veci, ako, e, áno, oneskorené odoslanie, nevedz, ako nastaviť si odoslanie, no, oneskorené odoslanie mm -hmm. vlastne. prípadne, Čo sa prípadne zrušiť odoslaný e-mail a takéto veci. A ak ešte tiež... eš nebol doručený, tak sa dá zrušiť? Uh, hej, je tam uh, 10 sekúnd, máte na to v aktuálne v rámci um, tí, toho Apple klienta, ale teda v Google si môžete v Gmaile, teda si môžete nastaviť... Uh, 5, 10 až 30 sekúnd, to uh -huh. oneskorenie. veľakrát to dokáže zachrániť situáciu, keď napríklad no. odošlate, nemám tam prílohu, ešte to dáte, že undo, alebo proste uh -huh. ne, jak to zrušiť odoslanie. Uh -huh. Potom uh, m, live captions to sú zachy ako titulky, vlastne priamo prekladá napríklad videa alebo ano. niečo alebo generuje texty, titulky, áno, to už tiež proste Android používa túto. Preruším ťa preto nejde to vo videách, tie texty, lebo to musíš mať nastavenú angličtinu. Aha, si tak vidíš to. Jasné. Ešte, že som to začala. No. už to. Na, a keď si spomenul ten uh, haptickú Hapticko? odozvu, uh, vlastne na iOS 16 to až pribudlo, a teda Androidy to už majú dlhšie. Ano, vedia je vybrovať to, pri písaní. Je ano. to zaujímavé, že vlastne takúto funkciu vlastne... Ja už je niekto nepoužíva. No. nepoužívam to, ale evidentne teda no to prišiel nesmíneš, na to čas. To musíš žiť sama, lebo to keď... by nie kto tak w pościeli a nie wiem to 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 to, to mhm. tak ja nie wiem mam w centrach telefon hit i już go nie widzi nigdy co <gry transitioning> <gry> potom sdielanie knižnic, ale to nie je to isté ako sdielanie um, albumov, ak som pochopila správne, pretože je to, že sdielať knižnice na iPhone môžeš s piatimi ľuďmi, mm -hmm. ale teda na Google môžeš už dlhšie, ale tu už iba je to, že s jedným človekom. Tak mm -hmm. neviem úplne isto, čo to je za funkciu. Ja. Keď viete, tak povedzte. Potom ten Always on Display, práve ktorý má Apple ako nový, ale môžete ho, jak sme zistili, využívať len na Pro, Pro verziách, tak teda a samozrejme Androidy už to majú dlhšie a ešte čo je tu nejaká fitness aplikácia, ale toto som presne nepochopila, že vlastne um, ti tá fitness aplikácia počíta iba z telefónu kroky a nepotrebuješ ano, na to hodinky. Že to teraz ale to, to bolo... sa mi zdá, že ja som to aj predtým som si na iPhone sledovala a to nemám Apple Watch. Vieš, že to, toto som nepochopila, ako myslia, ale to je jedno. Vieš, že ja som si vedela ešte tri mesiace dozadu pozerať. To, to mala byť nejaká aplikácia kondícia. Ja neviem, čo to je. OK. E, nič, ja asi... No veď nie je náhodou tá aktivita, to activities... Nie? No jednoducho, mne to tam počítalo, neviem, ako to mysleli, že tam pribudla takáto novinka. Mm, potom, že widgety na zamknutej obrazovke. No, aplikácia kondícia. Farébené. No, no, aktivite, to, aktivite. potrebovala, ja to, na to si activity. potrebovala smartwatche, aby ona fungovala správne? No nie, lebo ja nemám smartwatch a mne tam ukazovalo aj teraz, že včera, koľko som prešla krokov, vieš. Ne? Uh -huh. Preto nechápem, ako to mysleť, a nemám iOS 16. A to je presne to kopírovanie, vidíš, že keď niekto nepremýšľa, tak iba kopíruje, kopíruje a ty vlastne potvrdzuješ, že si to používal aj predtým. Takže buď ma opravte, alebo ma, mi ja, potvrdte. Keď som písal predtým, tak som si robil bzz, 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 a sam som si b No, ty no. si si aj ty. ty, ty si Počkaj, pozri si, ty nemáš tú aplikáciu kondícia zapnutú? No nemám, daj jaj. mi pokoj, ja nechcem takéto. No pložik. dobre, v pohode, ja, potom. Musím uh... lebo povedať, povedať, že ja mám toľko aplikácií s hodinkami, že mne tam podľa ja vybijam telefón len tým, že mám milión vecí, čo mi tam beží no, na pozadí. No inak, hej. Niekto to nezdržujem. Vybruje 6 hodín nech teraz. Jaj, ty Vieš, oťaži, to je Vieš, okay. že Xiaomi Zep je Amazfit, nie? mm nie? -hmm. je no, inak to, všetko vyčerpáva dosť. Fitness, potom mám Huawei zdravie, mm -hmm. potom mám, mal som Galaxy, to som to ja to zrušil. Som A mm -hmm. toto, ne no, teraz, ale samozrejme od niektorých výrobcov mám dvoje hodinky, takže tak mi teraz bzz, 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 to posiela. Takže samozrejme, Vybijam veľa, no, ale prepáč. A nič, to už je len posle, predposledná. Počkaj, widgety na zamknutej obrazovke, Áno. to už že vraj bolo na Androide 4.2, ale teda potom sa to nedoriešilo a už to nakoniec zrušili. Uh -huh. Teda uh -huh. jednoducho do Androidu, do ďalších verzií to nenašlo priestor, ale teda iPhone teraz to snať nejako vylepšil, tak no, aby vieš, to bolo použiteľné. Neriešil? Keď som to zastavoval, že kde je to percento baterky? A ja to Aha. chcem na tom vidieť. A potom však veď ono je v tej baterke už. To si dole v právo hore, že to mm -hmm. už tam nepotrebujeme. mať. So no, Lebo môžeš tam mať uh, stav batérie v hodinkách pripojených napríklad. Mm -hmm. Potom detekcia nárazu, alebo teda t tá, čo stále o tej auto nehode, tam hovorili uh -huh. a tak. Tak teda niečo také už bolo na pixel telefónoch, ak to takto v rýchlosti pozerám. A ešte uh, pixel binding, teda veď to už využíva uh, uh, telefóny na Androide, to využívajú uh -huh. už dlhšie. No. Samozrejme, pozrite, toto sú také uh, hračičky že áno, veď každý výrobca má k tomu aj nejaký iný prístup. Dajme tomu, že ten Apple teraz dotiahne do dokonalosti nejaké tieto funkcie, ale tak muselo sa povedať, že vlastne, aby to nevyznelo, že to sú to úplne nové prevratné veci, že niečo také už existuje, aspoň toľko som sme chceli povedať. Zrechový zrame, percento batérie. po mm, hodinky, naozaj tam má druhé asi hodinky, 5, hodinky, no? hodinky. určite je viac. to bože, hrozné to je. Už to musím. Ale zase máte recenzie vy, čo chcete pozerať. Takže teraz vydávam toho viac, lebo som si to slúbil že musím. Si prázi, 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 je, skoči. mne to tam fúr, ja už som musela zrušiť tvoje upozornenia. Furt mi chodia nové videá. <laughs> Ale to nie. mi hovorí aj kolegovia Ríšo. si na mňa z YouTube. Ja, byl. však ja som skokal roka. <laughs> <laughs> Poďme na iPhone 14. -ku. Asi najväčšie sklamanie tohto ročného predstavovania 40 iphone pretože nemá najnovší chipset, aj keď to každý rok vždy bolo, že všetky nové iPhoney mali spoločný chipset, a teraz ten Bionic tá nová je 16, a tento je 15, čiže to bolo 15-14? Áno, 15, 14. Uh, ano, 15 ja. je v to, tejto 14, ano. a 16 je v tom novom. Ano. Tak som to pochopila. Presne tak. 172 gramov zostalo, rozmery zostali, predný foťák nezaostruje, len je trošku vylepšený, čo som, čo som videl, vlastne zaostruje, pardon, takže predný foťák zaostruje, to je jedna z tých významnejších zmien oproti iPhone 13, ktorý používam ja, ten základný. Je tam ten detektor nehody. Ja to, ja podľa mňa to že je to zaujímavá funkcia, ale aby som na tomto postavil predaj telefónu, tak no všetko uvidíme na akciách. Satelitné tiesňové hovory tak tie sú iba pre amerických zákazníkov. Dokonca neviem, či nie iba všetkých sieti. Neviem, že by bolo iných, alebo že by to bolo operátorom nejak stanovené. Dobre, asi ani nemá dôvod byť potom e sim iba v USA, u nás ten telefón stále má šuplíčko na, na no SIM kartu. Ale vlastne ten telefón nepriniesol nič prevratné a iPhone 14 je len pokračovaním iPhone 13. Podľa mňa 13 sa prestane predávať. Bude sa predávať 14 -ka. je to skoro to isté. Prišiel ale nový model iPhone 14 Plus, ktorý nemá 6,1 palcov v ale 6,7, takže to už je veľkosť Pro Max aj minulého. Má 203 gramov, takže 30 gramov navyše. A 6,7-palcový displej samozrejme, on je aj jemnejší. To znamená, že on nie je len väčší, ale aj tie pixely aj do strany, aj dole sa pridali, alebo boli pridané. No a batéria v 14. je 3300, keď to zaokrúhlim, a tu je 4300. Takže veľmi fajn a plusko je vlastne lacný telefón, ktorý sa bude... alebo lac, lacnej, lacný veľký telefón. Veľmi lacný, máš pravdu, hej. Má Jak byť, zadarmo. No, má to Dva si ten, kúpim. Má to byť ten, by ten lacnejší veľký iPhone, ktorý má byť niečo medzi tabletom a, a telefónom ktorý má silnú batériu, dobrú výdrž, ale bude sa predávať trošku neskôr. Z 7. októbra sa začne, či kedy? 7. tuším, to, tam bolo. Ano, Skladka, môžete si ho už predobjednať aj u operátorov, aj u nás. A zaujímavé, ale... že iba tento model Plus má teda nejaké oneskorenie, alebo neška. teda oneskorenie je plánované, oneskorenie. No, ano. Tak nejak. Takže to je asi najväčšie prekvapenie tohto ročného predstavovania, lebo iPhone 13 mini je tým pádom stále aktuálny, ale nemá nástupcu, ale pokojne si ho môžete kúpiť, pretože je výkonový rovnaký a ja ho používam vďaka Telekomu vlastne stále ako druhý telefón a som neskutočne zaň ne vďačný a to, či mením aj digitálky a aj, aj ďalšie veci, ním točím. No a potom samozrejme máme tu ďalšie dva modely, ktoré majú príblastok Pro. 14 Pro je malý ako 14 a 14 Pro Max je zase veľký ako 14 Plus alebo 13 Pro, ja Pro Max. Ja som si rovno tento Max vybrala na test. Chcela som vyskúšať už teda to najlepšie, čo, čo ponúka. Nech už netrocháriš. Takže Pro verzia. No a práve mne na, nedáva najväčší zmysel 14 Pro respektíve 14 Pro Max, ale 14 Pro Max to je proste, ten už aj drahý, aj veľký, ale, ale to 14 Pro, v podstate keď si hľadáte telefón do ruky, tak nekúpite si pravdepodobne tento rok 14, ale už budete uvažovať nad Pro verziou, pretože tam máte 120 Hz display, tam, máte Always On, tam máte nový chipset A16 Bionic a pritom je tam rovnaký, rovnaká batéria, rovnaké všetky veci, takže je to výkonnejšie, dlhšie, bude mať podporu ten telefón. Uh -huh. peť, a... Majú 5 rokov? 5 no, rokov podľa peť, mňa. 5 určite. Isto. Aj 6. Uh -huh. No a dáva mi väčší zmysel, akurát je problém ten, že 14 Pro, podobne ako tomu bolo v Lani, má hmotnosť vlastne toho 14 plus toho veľkého telefónu. Pretože má kovové, nekovové, ale má ocelový rám. K tomuto sa dostaneme, Alžbetka ešte, Alžbetku tu niečo ukazuje, ale to určite sa dostaneme ešte. No a potom tu máme, no a baterka tam je 3200, je trošku slabšia v proverzii, než, našiel než si tie baterky, prečo? Áno, sú to očakávané kapacity, ale, ale tak pra, mm -hmm. pravdepodobne budú platiť. Pretože Apple neuvádza oficiálne tú kapacitu, mm. takisto ani RAM, vlastne on na svojich predstaveniach ne, nešpecifikuje, ale teda už sa to dá potom dohľadať. Takže ak chcete ľahký telefón, tak bohužiaľ 14 čistá, a 14 Pro už je ťažší. Aj to bol napríklad u mňa dôvod, prečo som si v Lani nekúpil 13 Pro, ale 13. ku Že tých 30 gramov mňa na tom záleží. A ja ten telefon mám vždy v obale, aj, aj Pro by som mal, takže nepotrebujem napríklad ocelový rám. Ale niekomu to záleží na tom. No a potom tu máme teda najvýbavenejší 14 Pro Max, Apple iPhone 14 Pro Max. To už je 240 gramov, tak ale to bolo aj v Lani. Veľký displej, inak nemá rozlíšenie, oni s plusko majú rovnakú uhlopriečku. Povedal by človek, že to bude ten istý display, ale má o pár pixelov na šírku aj na dĺžku viac. Tá Pro Max, no a baterka tam je opäť 4300, takže veľmi podobná tomu 14. Dojmy. Ten telefon tak neprináša vlastne nič stranového proti vlánežku, keď to chytíš, tak vlastne ve, ty máš 13 pro max. A... Ešte som to nemala jednak jednej, pretože ja som sa teraz zastavila v telekome, ktorému opäť ďakujem. Áno, ja, ďakujeme im, pretože fakt sa starali, sami mi ozvali, Miško Korec, aby som si prišla pre ten telefón a chcem, že teda je tam kus aj pre mňa. A nemala som to ešte jednak jednej pri sebe doslova, lebo teraz mám zároveň s tebou prvýkrát, ale nejaký, ne, necítim tam nejaký rozdiel oproti tak pocitovo tomu môjmu rozdiel je, keď sa na to pozrieme, že tam je ten Always On, už, už proste je telefon telefón položený na stole a niečo na ňom svieti, čo pri iPhoneoch nikdy nebolo. Ale to je teda uh, aj situácia s, uh, nie, s systémom. Nie? To, nebudem to aj ja mať na, na 13 Pro Max? No, nie. Mm -mm. No, nie. Dobre iba 14 sú OS on. Okay. Pro, Premýšľam, že či, to, ne, či, sa to nebude dať aj v systéme nastaviť, Nie, ale diskrejne. teraz nechcem ani ja. Do, no, dobre, áno. Ne, neviem, dobre, dobre, tak nech tu, o... OK, neviem, ani... mohla som si to zistiť, neviem. Mne to len napadlo, že či to neprejde aj do iných programcí Ani percento batérie ale... nemalo byť v mini verziách a bude, tak možno to príde, ale zatiaľ neviem o tom. Ok, dobre, čiže zmeny. Áno, povedal si Always on Display, je tu teda ten dynamický ostrovček. To som zabudol vlastne povedať, že všetky, teda oba iPhone 14 Pro sa odlišujú aj tým výrezom pre prednú kameru a pre ostatné veci vpredu v displeji, takže už je to iné a pracuje s tým aj operačný systém a teda to, tak sa to volá to UX-ko a no, tak grafika. Používateľské rozhranie. Áno, presne. Takže ten Dynamic Island, no, je to v podstate taký ostrov čierny okolo prednej kamery, tak to zjednoduším úplne, ktorý po stranách pridáva miniatúru alebo skratku, napríklad k navigácii, my sme tu spustili prehrávač hudby. Keď máte pustenú navigáciu aj prehrávač hudby, napríklad Spotify v aute, tak na jednej strane máte prehrávač hudby a na druhej strane od toho stredného priestrelu, tak máte zase tú navigáciu. A potom, keď tam podržíte prst, tak sa vám zväčší do takého widgetu, možno to zabera petinu displeja hore a tam, sa, tam, sú hlavné ovládacie prvky. No a platí to aj pre navigáciu, tam by ste videli zrušiť navigovanie. Tam to boli iba, a to boli Google, či to boli Apple mapy. A neskúšali, neskúšali sme ešte Google Maps. Povedz tvoj postrech s prichádzajúcou správou, čo sme nevyskúšali, ale je, že ano, tam môže byť. Uvidíme. Ak máte iPhone 14, tak môžete predbehnúť nás, lebo tu je demo verzia, nevieme to vyskúšať. Ja, no, ja to hneď doma prepálim, Ak to povedate, proste dám tam hneď svoju, to sa dá, vždy to tak robím, len teraz je to priamo z ano, tej je to, predajne. Je to špeciálna demo verzia, pre... To je Iba taká software verzi, vlastne, software, hej, ale to, to je že... verzia, ktorá býva v predajniach, že vlastne o polnoci vymaže všetky fotky a, a proste je to... Všetky to tak sprostosti, čo ste tam nafotili cez deň zkrátka. Presne. No, takže toto nevieme vyskúšať veľa vecí ešte, a až to potom s tým niečo urobí a už to pôjde, ale zatiaľ nás môžete predbehnúť a napísať, ako sa to správa, keď tam máte navigáciu na celý displej a príde vám nejaká správa a či tam hore je aspoň nejaká bublinka, že prišiel mail alebo prišla SMS, -ka. lebo toto je vážny problém iOS. Že ja navigujem ce niekam autom, do Prahy idem, 3 hodiny a ja nevidím nikde, že mi prišla správa. Jasné, že mám smart hodinky a väčšinou toto, na toto stačia, ale by som mal rád aj hore nejakú ikonku, že prišla, napríklad Messenger, by tam mal bublinku alebo mail, alebo niečo. Takže toto, toto vlastne iOS nedokáže. Zistím, alebo možno to tam ja napíšem prvé. <laughs> Uvidíme. No, tak ja som sa ako celkom aj vyčerpal s týmto, takže ty pokojne povedz svoje postrehy ešte, či som niečo zabudol. To nemám k tomu. No ešte teda, veď, je tu 48 megapixelový fotoaparát, to je ten rozdiel. Fotoaparát, áno. Áno, medzi nepro a pro verziami. Približovanie, trojnásobné približovanie, konečne. A keď spustíte fotoaparát, tak tam máte jednonásobné približenie, dvoj a troj. Normálne je tlačidla, takže hneď viete ísť dvakrát alebo trikrát. Mm -hmm. Skúšal som Dva. tu urobiť pri tomto svetle Tři. jednu, alebo teda jeden záber, dvojnásobným približením, trojnásobným a naozaj pri tom trojnásobnom bolo viac detailov, takže ja by som to využil a musím povedať, že na iPhone 13 mne osobne chýba jedine to dvoj-, ale radšej skôr trojnásobné približovanie. To by som využil párkrát, že by som si niečo odfotil, čo neviem odfotiť a musím ísť k tomu a neviem ísť k tomu objektu tak to si niekedy poviem, že to tam chýba, ale zase tá vyššia hmotnosť pro verzie mi nechýba. Ja ju nosím v kabelke, túto hmotnosť a tým pádom 30 gramov, ako ty vravíš, pre mňa to bolo hore-dole, aj 60 gramov je pre mňa. Na toto by som potreboval asi. Takže to, ale len zo zaujímavosti, je tu stále v rámci približenia 15 násobné približenie digitálne maximálne. Ťahom prsta viete približovať viac, nielen tuknúť po tej dvojke, trojke, ale viete ťahom prsta sa, teda nie sa, ale objekt približiť. Jasné. No, napíšte nám aj vy čo? vaše dojmy na tie 14, kto, na ktorú sa chystáte, ak teda sa chystáte kúpiť. A ja by som samozrejme ešte raz zopakoval, robím to sem tam, nekúpite si to len kvôli tomu, že to vyšlo. Hej. Kúpte si to preto, lebo máte nejakú, neviem, ja, ja možno iPhone 10 a už proste dosluhuje a tá ide možno o manželke alebo cére alebo synovi alebo čo. A idete si teda kúpiť ďalšie a, a nielen preto, že máte triasku je tam lepší foťák ako niečo, tak si kúpim 14 -ku. tak to, táto planeta takto zhorí. OK. Jasné? Hey, ja Dobre, do ja už som chcela, už som rozmýšľala presne, som ten typ. Uh, nie, ja, ja, neplakala som pri predstavení iPhone 14, že teda som si minulý rok tu teda iPhone 13 kúpila, kú. No, neplakala som, nechcem... Vyznieť úplne, že aj tak nič nové neprestavili, nie, ale myslím si, že to je taký už všeobecný problém tých posledných rokov. Práve že radosť. Práve, to je perfektné. Rados, dobre, tak ja to prípadie. teraz sa pozriem na to. Všeobecná situácia ano. pri predstavovaní nových vlajkových lodí. Každý rok je už asi problém predstaviť niečo také prevratné, aby sme z toho všetci padli na zadok, aby to stále sa obchalo do nejakého rozumného budžetu. A jednoducho, keď tak, tak obgeneračne sa dejú väčšie zmeny. Z, roku, z roka na rok, ak ste, niekto sa nás to pýtal, veď ste neboli nadšení ani z tých nových sam Slungov, lebo z, opäť sme sa dostali k tomu, že tie zmeny neboli také výrazné, tak ja z, nebudem sa tváriť, že dynamický ostrovček je pre mňa predajný argument. Určite to bude pekná fíčura, páči sa mi to, uvidím, či to budem využívať v každom prípade. Nemyslím si, že aj ten fotoaparát, že by bol stokrát eh, lepší, no bodaj by, uvidím, ale eh, no, ne, neviem. Um, ta, takže Počkaj, a ale ešte filozofická úvaha na záver. Uh, OK, že medzigeneračne dosť malé zmeny a keď konečne predstavia skladacie telefóny, tak frfleme, že na čo? Kto to chce? Ja, <laughs> Toto mi je vtipné inak na nás, Ja, ja napríklad vôbec nie som nešťastný z tej situácie, ja som rád. No, nie, Ako majiteľ S10+, tak... plus a Samsungu štvoročného, 3,5 či koľko, si poviem, že dobre, možno o 2 roky budem chcieť nejakého nástupcu, lebo stále to funguje parádne. iPhone 13 sme si obidvaja, ty Pro Max a ja obyčajný, kúpili na viac rokov, normálne vedome. A práve to je to skvelé, že všetci si už môžeme konečne kupovať telefóny na 2-3 roky a, a, a s pocitom, že je to dobré. A nie, že ježiš, no nemám na nový. Ale nie, ja aj mám, ale nepotrebujem si kúpiť nový a môžem si za to kúpiť bike, napríklad, alebo niečo iné proste, alebo jedlo. No, že teraz energie. Elektrika. No a no, akože, teraz si naozaj nerobíme srandu. to Teraz no. úplne sme vážni. Hej. Ty no, ale sa Tak chápete, chápete. No, tak on no, ja no, to sa pozrie a čaká, kedy sa rozusmeje. No, nie, prepadá. Sa, viete, samozrejme. čo chceme povedať. No, ale a tak toto presne, že nepotrebujete... Nezávidíte tomu človeku s tým o rok novším telefónom, že Ježiš to tomu nedokáže. Proste si povieš, a super, dobre, že to doniesli a o dva roky sa nazbierajú tie funkcie toľko, že už si poviete, aha, tak toto už má význam. Ak peniaze pre vás nie sú problém, ak to máte rozum niekomu posunúť, teda, tak to sa dohoň. Ja ak Ale byť, bohatí to... ľudia nemajú viac míňať a kúpať viac vecí, a to je to, čo som dosiahnuť. Ale môžem povedať, no. aspoň čo si myslím. To ak skús. to máte rozum niekomu posunúť, alebo... Greenwashing, úplný, jasný. Sme... Viete čo, vykašlite sa na tie iPhony, ja rovno to hodím do koša, keď prídem. Nie, pridem, to, do ešte dobre? Horšie, to ešte horšie. Ešte no, horšie. Ja počkám vlastne... Nemož... Tak čo s tým mám spraviť? Teda? Is done. Už je to. Už iba o tom pekne rozprávať. No dobre. A odporučiť to tomu, čo má napríklad, ja neviem, hovorím iPhone 10. No. Alebo, no chce väčší displej. No je tam dotykové pero, no nie je. Zase proste k tam nie je. Tak čo to prinieslo nové za tie 3 roky? No nič. Okay. Always on? keľu. A to, čo je, to je to, čo vypínam vždy, lebo ma to otravuje. skladacie telefóny, presne, ak sa vrla, nechce. <laughs> to je sprostosť. Že iPhone nič nové nepriniesol, no nie. hrozné. Takže vlastne nám je veľmi ťažké vyhovieť. Viete, no tak to oproti to. iPhone 8 aj Plus... chceme zmeny, ale nie, aby boli veľké, a keď sú ano. práve, že není veľké... <laughs> Tak prečo sú také malé? No, presne. Týmto to môžeme zhrnúť, ano, podľa mňa. Takto. Kto chcel, pochopil všetko, čo sme tu narozprávali. Tešime A my sa už na si len komentáre. musíme takéto žartíky rozprávať. Ano. Dúfame, že sme vám zlepšili náladu. Ježiš, je pol deviatej. Pane Bože, musím, domov. áno, a ja sa ja veľmi. Už, ja už odchádzam. Uh, dobre, Rožu aj, aj ja idem. Dobre, čaute, ďakujem vám za pozornosť. okomentujte čokoľvek. Myslím, že tieto digitálky boli dosť výživné a ani sme si podľa mňa až tak neskakali do reči. Či? Neskakali. No, Ukáž ten iPhone 13, a ty ešte tie 14 hodinky. Pro Max. No. Ježiš, a tu, tu, jedný, druhé, všetko. tak počkaj ešte takto. Všetko, čo sme tu... Toto všetko sme tu mali, je to na náhľadovom obrázku, teraz tu s tým šerujeme, aj pre tých, čo nevidia, aby ste mali náhľadový obrázok. Presne. Čaute, majte sa. Dík, že ste s nami. Ahojte o týždeň.